Prečo vás to ťahá na malé snacky, aj keď ste síty, a čo s tým robiť? 3 kroky a hlad odíde. Počuli ste o tom, čo je signál sítosti? Ak vás neustále ťahá na sladké alebo slané už hodinu po jedle, znamená to, že v mozgu sa tento signál nespúšťa. Vypína hlad, keď sa do krvi dostane dostatočné množstvo aminokyselín. A za tento proces zodpovedá vaše trávenie. Pomalé trávenie vedie k tomu, že aj s plným bruchom budete cítiť chuť niečo zjesť. Tu sú 3 jednoduché kroky. Ako zapnúť signál sítosti a prestať sa prejedať. Po prvé, viac bielkovín a trochu zdravých tukov. Po druhé, nahraďte bežné sneky, napríklad sendvič alebo sladkosti, mrkvou, listom šalátu. Sú chrumkavé a veľmi často máme chuť práve chrumkať, nie jesť. A po tretie, pite vodu, pretože hlad a smäd sú dva stavy, ktoré si ľudia najčastejšie mýlia. A to najdôležitejšie, potrebujete podporiť fungovanie trávenia, aby sa bielkoviny vstrebávali a neležali vám v žalúdku ako ťažoba. Ako to urobiť? Napíšte do komentárov slovo trávenie a ja vám pošlem jednoduché metódy podpory trávenia do súkromných správ.